Krásny dobrý deň, vážení priaznivci kanálu Tarotu Svetla. Všetkých vás vítam a zdravím. A vítam vás u mojho dnešného nového výkladu. Tentokrát som sa rozhodla pripraviť pre vás výklad na tému. Téma je tip od jednej mojej poslucháčky. Ona mi dala tip na čo by chcela, aby som mohla vytvoriť nový výklad a dala, dnešná téma znie, prečo sa stiahol, na čo myslí, čo cíti súvislosti so mnou. Takže je to, myslím, celkom aktuálna téma pre viaceré poslucháčky, takže pustíme sa teda do výkladu. V prvom rade ešte chcem vám veľmi pekne poďakovať za vašu priazeň, za odbery, za lajky, za krásne komentáre, za SMSky, za všetko, čo mi proste od vás chodí. Veľmi si toho vážim, veľmi si to vážim. A naozaj môžem povedať, že veľmi ma to teší, lebo vidím, že na základe vašich ohlasov, že moja práca sa vám páči, že dáva to zmysel všetko, čo robím pre vás, lebo to naozaj robím s láskou a s pokorou a úctou k vám. A ešte vám chcem dať vedieť, že sa chystám robiť také inštruktážne videá, kde budem robiť kryštálové mandaly, že by ste si vedeli pripraviť kryštálovú mandalu. Každý týždeň vydám jedno video a to budú také kryštálové mandaly, to sú také, budú žiariče, čo sa týka hojnosti, a na lásku, na vzťahy, na všetko, čo proste nám chýba v živote, alebo čo by sme si chceli vytvoriť, pritiahnuť do života. Takže každý týždeň vám pripravím jedno takéto video. Budete si môcť odkopírovať všetko, čo tam budete potrebovať ohľadom týchto žiaričov. Budete hlavne potrebovať kamene, a všetko nájdete dole potom pod videom, ktoré pripravím pre vás. Už sa na to veľmi teším, lebo viem, že to sú všetko, keď dáte správne kamene do jedného žiariču, tak to začne vibrovať tú energiu na to vaše splnené želanie, po čom túžite, aké želanie si tam napíšete. A tie kamene spolu budú spolupracovať, komunikovať a vybravať na vaše želanie. Takže takéto žiariče pre vás sa chystám pripraviť. A môžete to mať také ako doma, ako také domáce oltár. Viem, že keď niekto počuje oltár, že si bude myslieť, že to je niečo spojené s nejakým, neviem, bosoráctvom alebo niečo, ale vôbec to nie je tak. To sú len také, ako, no naozaj, volá sa to mandala, to sú mandalový žiarič energii. Takže pustíme sa teda do výkladu. Ešte raz vám chcem poďakovať a povedať vám, že kto má záujem o osobné výklady, takže proste akcia platí do konca decembra, že keď si objednáte hodinový výklad cez WhatsApp, tak hodnote 60 eur, druhý výklad hodnote 30 eur máte zdarma, ktorý môžete využiť kedykoľvek po novom roku. A takisto vás chcem upozorniť, že robím aj ročné výklady na nový rok. Tak teraz sa môžeme pustiť do výkladu. Takže pozrieme sa teda na tému, prečo sa stiahol, aký mi tam ukáže príbeh, s kým tento výklad bude rezonovať. Proste je to výklad všeobecný. Tak uvidíme, s kým to bude rezonovať, tak sa nájde v tomto výklade. Píšete mi, že moje výklady naozaj veľmi veľa rezonujú s vami, tak som veľmi šťastná a naozaj ma to veľmi teší, že každý výklad, ktorý urobím, že hovoríte, že je to presne ako na vás ušité. Veľmi ma to, naozaj veľmi ma to teší. Tak, pustíme sa do výkladu. Hovorím, je to všeobecný výklad, takže nemôže to rezonovať samozrejme každým. Na to sú súkromné výklady. Pozrieme, prosím, ukážte mi tému.
Prosím, ukážte mi príbeh dvoch ľudí, o koho, čo sa tam jedná. Prosím, beriem karty, aby som mohla viac načítať. Aký príbeh tam je, no. Proste ja vidím, že tam bola nejaká príležitosť začať si vzťah v minulosti ohľadom lásky. Ale daná osoba naozaj sa nevedela rozhodnúť. Nevedela sa rozhodnúť, že či ostať alebo ísť. A nevedela sa rozhodnúť, čo sa týka lásky, že oblasti lásky sa radšej stiahla, no je to, lebo aj karta vo znamená, že to tam je blokácia vo vzťahu, hej, že proste nevedela, s ktorým smerom sa má vydať. Vidím, že oblasti lásky, daný človek, proste mohli tam byť nejaké situácie, ktoré boli nevypovedané, mohlo. Vidím, že naozaj on sa rozhodoval, že či ísť a rozbehnúť to medzi vami, kvôli lásku, alebo proste to nechať tak a ešte, lebo ešte tam mal nejaké z minulosti, možno aj iné možnosti, že, medzi ktorými sa rozhodoval. Pozrieme sa ďalej. Mohli tam prichádzať z minulosti ešte aj iné príležitosti. A daný človek proste, ja si myslím, že tam bola hlavne v minulosti aj veľká, že mal aj iné možnosti, ktorým smerom sa vybrať, iné príležitosti, ale hlavne tam bola veľmi silná sexuálna príťažlivosť. A daný človek proste, daná osoba, je hlavne čo sa týka citov, môže byť zablokovaný, hej, že proste on má záujem o vzťah, má tam aj o záujem o lásku, že vytvoriť, vykročiť nejakým novým smerom. Prišli tam aj príležitosti a proste mohol v minulosti aj sa snažiť komunikovať, hej, že proste začnete odznova, začnete niečo budovať. On sa tam rozhodoval, ale keď malo k tomu dôjsť, tak proste sa stiahol. Ja si myslím, že daná osoba to medzi nami brala, že to že to, čo medzi vami bolo, takže to bolo hlavne na tej, ja to vnímam tak, že tam to bolo hlavne na dlhodobejšieho rázu, hej, že to už sa viackrát stalo, že keď už mal urobiť nejaký krok, tak sa stiahol, hej, že to už máte pocit, ako keby sa vám to v živote opakovalo. Tento scénar s danou osobou sa zase opakuje, hej, že proste príde vám do života človek, ktorý vás očári, okúzli, máte proste pocit, že začínate odznova, že je to taký osudový vzťah, ale daná osoba nakoniec sa môže stiahnuť, ale ja to vnímam tak, že daná osoba, aj keď máte pocit, že sa stiahla, ja to vnímam tak, že on cíti k vám má. Cíti tam k vám má, lenže on je na takej životnej križovatke, že nevie sa rozhodnúť ohľadom toho, kde chce vlastne smerovať tento vzťah, kam chce ho smerovať. Takže ja to vnímam tak, že daná osoba, na ktorú myslíte, nemôžem povedať, že by k vám city nemal. Práve naopak. Je tam veľmi silná sexuálna príťažlivosť. Je tam naozaj daná osoba má záujem vyvíjať vzťah. Hej. Má záujem pracovať na tomto vzťahu. Má záujem všetko urobiť preto, že by sa to dobre dopadlo. Ale ešte si nie je istý, že či chce v tom akom v tomto smere, do akej, no, ako chce pokračovať, že či to chce pokračovať ako milenecký vzťah, alebo či to chce, že by sa to pohlo ďalej. A v tomto má tie také svoje bloky, tú neistotu, hej. A ja si myslím, že to aj je zrkadlo aj vo vás,
Pretože ja si myslím, že vy máte asi v živote takom nastavení ste, že takýchto partnerov priťahujete do života. Chcem sa opýtať na tú kartu mesiac, čo tam blokuje? Kvôli čomu sú tam nejaké také tajomstva, nevypovedané veci? Alebo ešte také podvedomé programy, že keď má podvedomé také strachy, hej, pohnúť sa ďalej v živote. Ale ja vidím, že daná osoba, na ktorú myslíte, záujem má o vás. Je tam láska, je tam veľmi sexuálna príťažlivosť, ale čo sa týka, má tam nejaké bloky, no. Jeho v minulosti sa tam mohlo niečo ukončiť, danom človeku sa mohlo niečo ukončiť a proste on má teraz strachy a obavy, podvedomé strachy a odbavy a bloky pohnúť sa ďalej ohľadom citov, hej. Tam môže byť tá blokácia to ohľadom citov. Tam môže byť na takej križovatke, že už keď sa má pohnúť ďalej, tak sa radšej stiahne. Prosím, ukážte mi ďalej. No, tam je ten blok, presne, tam je tá záťaž, tam je tá preťaženosť. Tam je tá neplecha, no, v jeho podvedomí, jeho strachy, ale ako hovorím, my si navzájom priťahujeme len rovnaké zrkadla. To znamená, že aj vy si priťahujete do života len takých partnerov, ktorí vám to zrkadlia. Že super, že príde vám nejaký nový človek do života, naozaj schopný, že máte pocit, že s týmto naozaj by to bolo zase niečo iné, nová iskra, nová príležitosť. Nová proste nádej ohľadom lásky, pohnutia sa ďalej, hej, že si pripadáte, že ste našla svoju ten spriaznenú dušu, že lásku svojho života, človeka, ktorý vás má rád, ale keď už by ste mali sa pohnúť ďalej, to podvedomie je to, čo nám určuje náš život. Tie podvedomé strachy a programy, ktoré máme v sebe, nám proste zabraňujú pohnúť sa v živote neskôr ďalej. To je to, čo proste potrebujeme poriešiť v sebe, lebo keď sme boli v minulosti zranení, naše podvedomie si to dalo ako program, ktorý, keď prichádza nejaká situácia, že môže nám niečo naznačovať, že už nám prichádza nový vzťah, môže tam prísť človek, ktorý by nám mohol nás milovať a zase by sme mohli ísť do niečoho pekného, naše podvedomie sa automaticky začína chrániť a bráni hop, čo keď to zase nedopadne dobre, čo keď tam budú nejaké prekážky. A v tomto blúdnom kruhu sa môžete točiť dookola, ale samozrejme, že takisto si tým, že sme si jeden druhého navzájom zrkadlom, takých istých partnerov si potom priťahujeme aj do života, hej? Ale chcem, aby ste vedeli, že tieto strachy a obavy, to je to, že sa neviete rozhodnúť aj daná osoba. Proste, že to sú všetko len ilúzie, to nie je reálne, to je všetko len ilúzia v našej hlave, ale daná osoba takisto nevie sa rozhodnúť, že či chce ten vzťah podrobiť ísť do ďalšieho levelu alebo nie. Je na takej životnej križovatke. Tým pádom je, ako keby si dával tú stopku, hej, ohľadom citov. Bojím sa, sú tam strachy, je tam blokácia, no. Ale pritom je tam láska, hej, lebo daná osoba cíti k vám lásku. Cíti tam, že ste spriaznení v duše, že by ste si mohli rozumieť, že by to mohlo viesť niečomu krásnemu. Lenže tie podvedomé bloky a tie strachy nás tak dokážu naprogramovať, že sa nevieme pohnúť ďalej. Takže takýto je príbeh. Samozrejme, s takými vecmi sa ani nechválime, nikomu nehovoríme, že proste máme strach zo vzťahu, máme strach sa pohnúť ďalej. Dobre, takže prečo sa stiahla daná osoba? Prečo sa stiahol daný človek? Ďalšia otázka bola, že na čo myslí a čo cíti v súvislosti s vami. Dobre, takže sa pozrieme, prečo sa stiahol daná osoba, prečo sa stiahol. Ja si myslím, že to je kvôli tomu, ako som už teraz povedala, že on tam má veľké bloky a strachy. Že v jeho živote to už nemuselo byť, alebo niekoľkokrát,
alebo vy ste proste tam mohla vysielať nejaké signály a hovorím, my sme energetické bytosti a to, že si neveríme, alebo máme podvedome zablokované strachy, máme strachy v sebe, to proste vysielame tým a tá druhá osoba to vyciťuje. Naciťujeme. Dobre, takže prečo sa stiahol? Vy ste mu proste do života prišla takú ako keby osudová zmena. Neviem, že tam proste tam bola nádej. Prečo sa stiahol? Ja si myslím, ja to tak vnímam, že daná osoba, keď sa stiahlo, tak nie je to tým, že proste, že by vás nemal rád, práve naopak. Ešte možno vo svojich citoch nie je celkom vyzretý, ešte má vo sebe nejaké blok, bojuje s tým, čo k vám cíti. Proste on to berie tak, že proste ste mu narušila jeho život, hej, že ste mu vošla do života tak osudovo. A proste, že by s vami mohol sa posunúť do lepšieho života, ale on sa bojí. Bojí sa a drží sa ešte tej svojej pozície. Obraňuje sa, hej. Oproti tým citom ešte drží nejakú pózu. Pretože tu ešte vystupuje ako páža pohárov. To znamená, že to je ešte také mláďatko. Ohľadom citov, ešte ohľadom citov nie je celkom si presvedčený a ukotvený, čo cíti k vám. Aj keď som videla, že áno, on si to uvedomuje, že tam tá láska, ale prečo sa stiahol? Ja si myslím, že on si uvedomuje, že proste vy, medzi vami, to, čo, na čo ohľadom nejaký práce, ohľadom tohto vzťahu alebo dávania nejakej energie, že to nebolo vyrovnané, hej, že možno vy ste viac dávala ohľadom do tohto vzťahu viac energie, mohli ste sa ohľadom toho komunikovať, on sa bránil, že možno, že je v pracovne zavneprázdnený, alebo že veľa cestuje, alebo že je z zahraničia, kvôli tomu to tam nie je veľmi možné. Proste ja som vidím, že prečo sa stiahol, ja keď hovoríte, že sa stiahol celkové, ja tam nevidím, že by to tam malo byť ukončené. Hej. Keď ich sa stiahol, to znamená, že je to len kvôli tomu, že tam niečo rieši. V jeho živote vidím, že proste sú nejaké situácie, už boli v minulosti, že mu to nevyšlo viackrát. Hej. Že proste, aj keď prišla nejaká osoba mu do života, a že proste... že bola tam nádej, že proste jeho život sa začne uberať lepším smerom. Potom tam došlo buď okončeniu, ale bolestivému takému, že daná osoba teraz, keď už prichádza do života nejaká nová nádej, na nový vzťah, nová energia, proste ako som videla v tamtých kartách, on sa už bojí. Bojí sa a podvedome sa sťahuje. Potrebuje sa ukotviť v tom, čo cíti a presvedčiť samoho seba sám, že proste nemá sa čoho báť, ale ja vidím, že on proste, aj keď mu príde doma príležitosť do života, keď mu prišla ohľadom ako vy a začal si uvedomať, že to môže byť láska, môže byť vzťah, môže to byť spriaznená duša, on proste sa bráni, vidíte, on sa bráni tomu, on sa proste bojí, hej, stále myslí v minulosti, že mu to nevyšlo, že ako sa trápil, že nemohol spať, že to nevyšlo a že proste dával si nádej, že a on ešte stále nie je odblokovaný od minulosti, no. Ale môžem povedať stále, že city k vám má, to hej, lenže on aj ohľadom citov môže brať tak, že proste to, že môže byť všetko len nejaký klam alebo ilúzia. Ja stále tvrdím, že on je podvedome zablokovaný. Má tam strach z lásky, no. Má strach sa prejaviť, má strach dávať. Možno v minulosti on bol iniciátor, že dával viac do vzťahu a teraz... A bol sklamaný, že sa to tam ukončilo, bolo to veľmi pre neho bolestivé, dostal sa do slova, do takého zúfalstva
a ohľadom lásky už je teraz tak opatrný a zablokovaný, že proste keď sa má pohnúť, tak proste jeho podvedomie mu dáva stopku, hej. Sú tam také strachy, obavy. Ale ja si myslím, že proste on vy si to vykomunikujete, hej, že proste že on proste prejde týmto obdobím, že si to vykomunikujete a že tam zase príde nová nádej na nové začiatky ohľadom lásky. Aj keď hovorím, on potrebuje ešte sa preliečiť. Preliečiť svoje podvedomie a že by sa chytil tej príležitosti, ktorá mu prišla do života. Takže ohľadom tohto je preto, že je zablokovaný, preto sa sťahuje. OK, takže ďalšie bolo, na čo myslí a čo cíti v súvislosti s vami. Takže na čo myslí daná osoba a čo cíti v súvislosti s vami, keď nie ste v komunikácii, že sa stiahol, na čo myslí. Na čo myslí, no. On si uvedomuje, že sa zachoval ako zbabelec. To si uvedomuje, hej. Myslí na vás. Myslí na vás určite, na ho veľmi priťahujete ešte stále. Myslí na vás, ako to by medzi vami bolo pekné, ale že tam proste on je na takej križovatke a myslí hlavne na to, že proste, že by sa to mohlo dať, že by proste možno aj on už teraz vníma tak, že vy by ste ho mohla, keby sa chcel ozvať, že začať od znova. Že by sa to medzi dame začalo od znova, že by sa vám ozval. Že tým, že sa zachoval ako taký zbabelec, že by ste ho mohla odseknúť zo svojho života už vy. Takže na to myslí, že sa zachoval ako zbabelec naozaj a že sa nechá zachoval, že proste tam vám dal nejakú šancu, nádej na vzťah, že tam mohla buď komunikácia ohľadom lásky, ohľadom, ja neviem, stretávania alebo takýchto vecí, že ohľadom veľkej príťažlivosti, lebo hlavne tu vidím veľkú sexuálnu príťažlivosť. A že proste vám mohol dať nádej, že tam to koleso šťastia sa začne točiť, ale proste daná osoba proste to utla, hej. Ale myslí na to, že by to chcel zase asi dať do poriadku medzi vami a obnoviť to. Ale vie, že by potreboval na tom zapracovať, no. Na čo myslí? No ja hlavne vidím, že on vás tu vníma, že proste vy ste taká dokonalá žena pre neho a až tak magicky nečitateľná, že tak tajomná, hej, že proste vy pre neho predstavujete naozaj ženu s veľkým ž, hej. A že pre neho predstavujete aj ženu veľmi atraktívnu, ale veľmi silnú, hej. Že vy máte v sebe všetku tú magickosť, to tajomno, to, čo mužov aj priťahuje a čo láka. Že nie ste tak ľahko čitateľná. A on proste, on, ja si myslím, že on sa tak necíti, hej, hodný vám. Lebo ja si myslím, že on tu si uvedomuje, že proste sa zachoval ako taký zbabelec. A proste sa nevedel rozhodnúť, nevedel sa rozhodnúť a radšej zdrhol a utiekol. A proste, že keď si mal vybrať vás, alebo tak radšej sa stiahol. Hej? Vybral si to, že sa prestane komunikovať. To pre neho bolo asi také prirodzenejšie, že proste sa zachoval ako zbabelec. No. Ale ako vnímam, ja to vnímam tak, že rád by obnovil tento vzťah, hej, medzi vami. Možno by rád sa vás niekde pozval, alebo zase to obnovil, to priateľstvo, tú komunikáciu, hej. A proste je tam nádej, hej, že sa to zase dá do poriadku, pozrite sa. Je tam nádej, že zase sa to dá do poriadku, že si to vysvetlíte, že to medzi vami sa zase dá do rovnováhy. Takže bať sa nemusíte, lebo hovorím, on si to uvedomuje, že sa zachoval ako zbabel, že sa nevedel rozhodnúť, že keď mal urobiť nejaké rozhodnutie, tak proste zdrhol, hej. Zdrhol z toho. Má také myšlienky, že proste
myšlienky takého nekľudu, hej, takého, takej prehry. Ja si myslím, že on už v minulosti mohol mať také, že už mohla byť v jeho minulosti nejaká žena dôležitá v jeho živote a tá proste sa to s ním ukončila, to nevyšlo a on teraz ešte je stále v takomto nastavení, v takom strachu, hej, a že tam v jeho živote hrala veľmi minulosť. Dobre, takže pozriem sa, že čo k vám cíti, čo cíti sú v súvislosti s vami, ale ako som povedala, ja som tam videla, že je tam láska, tak ešte raz sa pozrime, čo cíti daná osoba. Veľkňažka, tam je také veľké duchovné napojenie naozaj. Mystičnosť, hej, tam je pohárov, rytier pohárov. Cíti tam lásku, že by sa chcel vrátiť a obnoviť a je tam karta hviezda a 10 pohárov, 10 mincí. Proste on by to chcel zase sa vrátiť do života a ja to vidím, že aj on proste z ničoho nič môže byť, že sa vám ozve, ako keby sa nič nestalo. Bude si to chcieť vydiskutovať, možno vám odhadli nejaké svoje skryté veci, kvôli čomu to tak sa zachoval, lebo je tam aj veľkňažka. Veľkňažka sú odhalené tajomstva. Odhalí vám tajomstva ohľadom citov a ohľadom tej nádeje. Proste ozve sa vám cez internet asi. A proste, že to, čo k vám cíti, že je stabilné, hej. Takže ja vidím, že to veľmi pekne dopadne, tento príbeh. A ešte vám pozriem, že čo by vám chceli odkázať anieli. Hravosť, no. Máte sa proste, nemáte sa trápiť a máte tento brať život ako priatelia, ako hravo, ako deti. A počúvať hudbu, zameriavať sa na hudbu. Teraz máte sa zamerávať na tie nádherné vianočné energie, lebo teraz je hlavne v samote sa máte meditovať a sústredte sa na to, na čo sa tešíte, na to, čo by vám robilo radosť. A vedzte, že je obdobie zázrakov a zázraky sa dejú vždy a stále. A hlavne v tento vianočný čas. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem za vašu priazeň. A budem rada, ak mi dáte spätnú väzbu, ako tento výklad s vami rezonoval. A som otvorená ohľadom osobných výkladov. A kto bude chcieť ohľadom komunikácie alebo ako videovýklady, kontakty na mňa nájdete dole pod videom. Tak ešte raz pekný večer vám prajem. Do počutia.